Po včerajšku som sa vás dosť bála, tak som sa vám trošku schovala. Cítim sa ako luxusné reštaurácie. Na tomto si viem predstavať modernú gastronómiu. Moje predjedlo bolo krajšie, si myslím. Cítim sa, keď sme tu tak všetci za stolom jedli nejaké školské jedlo. To cíti ako školské jedlo, však to tak vyzerá, len to tam. To mi si bolo zás prevoňané bylinky, ktoré nemám rada, neulahodila mi. To nám chce zabetonovať brucha? Ty to máš zás Kristove rany na nebysiach nejaký chop. Bez servítky. Dnes o 17:50 na Jojke.